Pohybovo zrovna táto generácia je veľmi na tom zle. Disciplína sa dá dosiahnuť aj inak ako drezurou, aby to dieťa odtiaľ šlo s úsmevom. Sledujete voňavé rozhovory z gratulačného kvetinárstva Silencia. Dámy a páni, vzácni naši diváci alebo poslucháči, pozdravujeme vás opäť z gratulačného kvetinárstva Silencia v Martine, kde aj dnes pre vás pripravujeme zaujímavé voňavé rozhovory s inšpiratívnym hosťom. Sme veľmi radi, že dnes naše pozvanie prijal opäť zaujímavý hosť, ktorým, ak iste je, Lukáš Fiala, spoluzakladateľ Aktív tímu. Luky, ahoj. Ahoj. Našeho svetového florista snáď ani nemusím predstavovať, avšak dovolte a potleskom privítajte Roberta Bartolena. Dobrý deň. Robko, ahoj, som veľmi rád, že aj dnes budeš opäť niečo krásne tvoriť a prinesieš opäť závan niečoho sviežeho a priprav sa aj neuveriteľného. Veľmi sa teším. Sledujete voňavé rozhovory z gratulačného kvetinárstva Silencia v spolupráci so svetovým floristom Robertom Bartolenom. Wellness alebo šport? Šport. Samota alebo rodina? Rodina. Plávanie alebo lyžovanie? Lyžovanie. Vzdelávať sa alebo odovzdávať informácie? Odovzdávať informácie. Kondičný tréning, dynamický alebo pohodová jóga? Kondičný tréning, dynamický jednoznačne. Za mňa celkom rázne a jasné. Robko, čo ty na to povieš? Super odpovede, ale určite by som sa chcel spýtať aj ja nejaké otázky. Nuž, ja myslím, že môžeme prizvať aj Robka, nech doplní rýchlu peťku. Ahojte páni, ahoj Luky. Čau. Vítam ťa tu medzi nami. Robko, čau. Čau. Takže ja mám pre teba dve otázky. Prvá otázka je, čo pokladáš za väčšiu výzvu, či viesť v športovaní skôr mladšiu vekovú generáciu alebo staršiu, či už v dôchodcovskom veku alebo vo nejakom produktívnom veku. Tak určite deti zvlášť, ale obidvoje má svoj význam, takže tá jednoznačná odpoveď tu asi neexistuje, lebo obidve má veľký význam. Obidve, aj tých mladých, s ktorými my robíme, ale aj tých starších. Takže obidve. Takže taká neutrálna odpoveď. Neutrálna asi, no, nepomôžem ti. A druhá otázka je, že či máš radšej cvičenie v interiéri alebo v exteriéri. Sám dobre viem, že máte teda arénu, ktorú vediete, ale ten trend aj toho exteriérového cvičenia je veľmi silný. Určite je v tom exteriéri to zaujímavejšie, ale teda viac sa cvičí v interiéri. Takže určite v exteriéri. Dobre, ďakujem veľmi pekne a idem do práce. Voňavé rozhovory z kvetinárstva Silencia. Ty si to tiež mohol dnes už u nás v gratulačnom kvetinárstve Silencia nacítiť, navnímať atmosféru a dovoľa by som sa spýtal, čo v tebe evokuje Silencia? No je to naozaj nádherný kus priestoru a už hneď ako som vošiel, tak pozitívne naladení ľudia, krásne kvetiny, ako fakt veľmi pozitívna atmosféra. To nás teší, ďakujeme, sme veľmi radi, že sa tu dobre cítiš. Rovnako tak aj o Aktív tíne alebo aj o aréne sa kolujú informácie, že takisto je tam veľmi dobrý kolektív, pozitívny, usmiatý. Takisto aj decká, ktoré navštevujú vaše tréningové aktivity, sú takisto spokojné a dobre naladené. Čím to je? Ako sa vám podarilo vytvoriť takýto aktívny tím? Tak od začiatku sa snažíme, aby tie decká, ktoré k nám chodia, tam hlavne chodili radi. Čiže veľmi dôležitá je tá emócia z každého zážitku, teda aj z tréningu a preto my sa s tými deckami hráme možno tak ako s vlastnými za každým a ten tréning je tak vedený, aby to dieťa odtiaľ šlo s úsmevom a tešilo sa na ďalší tréning, aby tam nešlo s plačom a podobne. Takže okolo toho sú preto aj tí správni ľudia, lebo kto to takto nezvláda, tak s nami nebude a nie je. Čiže máme len tých ľudí, ktorí naozaj sú na našej vlne a pokračujú v tom, čo my chceme, teda ja s brachom. No. Keby si mal definovať jeden pocit, ktorý chceš v deťoch vyvolať, aký pocit by to bol? Radosť. Určite radosť. To je najkrajšie, keď sa deti usmievajú, keď od teba odchádzajú s tým, že mami, tu chcem ísť znova. Alebo chcem vidieť tohto trénera znova. Takže tá radosť. A keby sa ti malo podariť vštepiť im jednu vec, ktorú by si možno že navždy pamätali, že práve ty si ich to naučil, čo by to bolo? Tak to je ten zdravý pohyb a že teda kombinácii s tou radosťou. Že tréning nie je len o tom, že tam nejaký starší, alebo teda hociaký tréner
po nich kričí a dáva im príkazy, ale o tom, že aj ten pohyb vie byť s radosťou a že aj to cvičenie vie byť zábava veľká. Takže toto určite a toto sa snažíme budovať v Martine, aby vždycky, kde sa objavíme, tak tie decká očakávajú, že bude smiech a zábava. A teda samozrejme cvičenie. A je vám to vlastné, lebo tá staršia generácia športovcov prišla k úspechom hlavne cez popieranie nejakých limitov, cez odriekanie si, tvrdú drinu, aj cez vlastne ten krík, hnev a vlastne negatívne emócie. Ako vy ste sa dopracovali k takémuto pozitívnemu prístupu? Bola to istá cesta, hej? Určite. Ja som teda bývalý zápasník, judista, takže tam to bolo o tej drezure. Aj napriek tomu som tam teda rád veľmi chodil. Ale tak postupne, ako sme tie decká vnímali, ako sme chodili po táboroch, či už našich, alebo iných, ako hostia, alebo ako pomocní vedúci, a tak ako som ja chodil, tak tam sme videli, že je tá práca iná, keď sa tie deti smejú. A to sme od začiatku budovali u nás, že chceli sme tie veci robiť inak ako tí starší tréneri, ktorí drezurujú a podobne, alebo tie staršie kluby. A tak nejak sa to časom vyvinulo do toho, že to tak robíme. Ide to ďalej, s bratom sa veľmi dobre v tomto doplňame, pretože ja som ten, ktorý športoval od malička, bol vedený tými trénermi. On robil tak kadečo, ale nie až na také možno profi úrovni to nazvime. A možno on do toho priniesol tú uvoľnenosť ešte väčšiu ako ja teda. No. Takže tak sme sa doplnili. Nemáš pocit, že možno, že práve taká tá drezúra alebo disciplína je to, čo tým deťom práve teraz chýba? Nemyslím si. Akože určite potrebujú disciplínu, ale disciplína sa dá dosiahnuť aj inak ako drezúrou. Čiže áno, disciplína áno, ale nemusí to byť drezúrou. Nosným dekoratívnym prvkom celej kytice sú práve trávy. Tieto trávy sú prepletené v celej väzbe. Je veľmi dôležité povedať, že trávy sú síce sezónneho charakteru, ale v kvetinárstve Silencia ich nájdete v rôznej forme v priebehu celého roka. Či už sú to farbené, sušené, stabilizované alebo napríklad takéto sviežo-zelené, ktoré sú aktuálne v ponuke. Zásadná otázka, že aký máš vzťah k športu ako tak? Tak mňa šport, akože jasné, že zakladala rodina a rodičia mojej výchovy, ale ako najviac moju osobnosť vybudoval šport. Či už to bolo to judo, to dalo najväčší základ a potom postupne tá práca na lyžiach s deťmi, lyžovanie, snowboarding s deckami. A čiže určite ten šport ma najviac dostal tam, kde teraz som. Aj osobnostne, aj v rodine, aj všade. Že ja to všetkým hovorím s obľubou, že vychoval ma šport tam, kde som sa dostal až teraz. Určite. A moja ďalšia otázka, to teraz bude dobre pasovať, je, že ako si udržal dlhodobo dobrý vzťah so športom? To je dobrá otázka. Ťažko. Ja som vždycky, moje športovanie prišlo k takému veľkému milníku, kým som bol fakt 5 dní v týždni na tréningu a zrazu prišlo zranenie. Vtedy prišlo také lámanie chleba, že nemohol som dlhodobo trénovať a že čo idem robiť. Ale možno vtedy sa to tak zlomilo, že som si našiel iný šport, ktorý som aj s tým zranením mohol robiť. A zrazu som zistil, že bez toho športu, aj keď som sa to pokúšal, sa nedá žiť. A čiže vždycky som hľadal iný šport, ktorý som mohol robiť a postupne neznášal som beh, teraz beh milujem, hej. Čiže som sa pokúšal so všetkým a zrazu ma to udržalo, tá obmena, ale viem, že dokážem hociaký šport odkrútiť a že ma to najviac naplňalo, no. A najviac mi to šlo vždycky, no. Nebol som študijný typ. Keď to prenesieme na pomyselnú časovú os, tak už bezmála 15 rokov alebo aj viac sa aktívne venuješ športu a vieš to nejakým spôsobom spätne zhodnotiť. A keby si sa na tej časovej osi pozrel do budúcnosti o ďalších 15 rokov, vieš si predstaviť, že v takomto nasadení, s takýmto výkonom, s takýmto dobrým nadstavením a zámerom budeš pokračovať aj od tých 15 rokov? Vieš si to predstaviť, ale možno, že to, čo som vral, že okolo nás je dobrý tím ľudí, tak hlavne udržiavať ten dobrý tím, že možno už aj ja, keď za tých 10 rokov, keď budem starší zase, a krajší o mnoho určite, tak bude ten tím ľudí, ktorý bude udržiavať tú myšlienku, ale myslím si, že aj ten starší človek dokáže byť ten pozitívny a za tých 10 rokov sa tam dokážem nájsť. Už viem, že vtedy moje deti budú mať vek, kedy budú môcť začať preberať moje žezlo a možno pomáhať a viesť ich, takže viem si v tomto predstaviť zotrvať dlhodobo. Robko, zaznelo tu, alebo rozprávame sa o tíme, rozprávame sa o nejakých takých fyzických aktivitách, aj
toto samotné viazanie, floristika je takisto aktívna námaha. A pracuješ ty pri tejto aktivite radšej sám, alebo je nutný mať aj dobre fungujúci tím? Je to taká otázka možno, že pre mňa je aktuálna, lebo riešim veľa vecí v tíme interne momentálne, ktoré sú dynamické a ktoré sa neustále menia. A je pravda to, že ten tím zdravý tím je nevyhnutné mať, lebo sám človek nikdy nič nedocieli, aj keď nápad idea môže byť, ale proste keď chce človek robiť nejakú väčšiu vec, aj väčšiu vec pre spoločnosť, tak je treba ten tím, aby si mal aj s kým konzultovať, aj s kým riešiť veci. Ale netajím sa tým, že rád robím veci niekedy aj sám. Lebo potrebujem tým, že robím aj s kreatívou a veľmi často aj s psychológiou, tak potrebujem niekedy sám nad tým pouvažovať, porozmýšľať, mať takú určitú dávku psychohygieny. A možno, že na to by som sa aj rád spýtal nášho dnešného hostia, že čo on považuje u seba za takú psychohygienu, lebo keď už prišiel do tohoto levela, tak predpokladám, že veľmi často je to aj o psychológii, práca s ľuďmi, že nie je to iba telesný výkon, ale človek musí vedieť aj ako správne s tými ľuďmi, ako ich kormidlovať, koordinovať. Čo je pre teba typ psychohygieny, keď chceš naozaj a potrebuješ zneutralizovať? Tak ako pre mňa, momentálne sa na ňu chystáme, teda odchod mimo Slovenska, čiže to cestovanie s rodinou, kde naozaj to je najväčší oddych, lebo odložím telefón, odložím všetky sociálne siete a viem, že sa venujem deťom, manželke a vaľame sa pri mori. Takže jednoznačne to, ale paradoxne teda v priebehu roka pre mňa je najväčší aj ten mentálny oddych, zase len šport teda, ale je to z takého iného súdka tým, že všade sme, alebo som ten, ktorý tam je tréner, alebo možno majiteľ tej areny, šéf lyžiarskej školy a preto chodím hravať hokej, ktorý ma neskutočne baví a pre mňa je ten hokej strašný, lebo tam prídem, nikto nevie, obujem korčule a hráme hokej, že nikto nerieši, že nepýta sa tam mňa nič, ale proste sa naháňame zápukom. Ten hokej určite, čo je veľmi dynamický šport, ale teda cestovanie s rodinou je to najviac, to je taký ten najväčší mentálny oddych. A keď cestujete, tak rád si tam trošku zašportuješ, poviem príklad, ste v hoteli, navštíviš aj fitko, alebo ideš si zabehať? Nie. Toto, ako behať áno, minulý rok teda sme sa pripravili na také preteky, tak som si šiel párkrát zabehať na dovolenke, ale nechodím behať. Skôr sa vypnem budíky, vaľam sa dlhšie a na tých dovolenkách moc nešportujem. Voňavé rozhovory z kvetinárstva Silencia. Ako dokážeš sklbiť rodinný život, pracovný život, súkromný život, svoje ambície, rodinné ašpirácie, ako vlastne vytvárate tú súhru, rodina a všetko naokolo? Tak rodina veľmi zdieľa moje aktivity. Teda aj manželka je bývalá športovkyňa, gymnastka, tanečníčka, čiže tiež sme celkovo športová rodina. A je pravda, že moja práca je časovo náročná, ale určite sa tam vždycky dá nájsť tie okná, kedy som doma, že na obed veľa ľudí necvičí, že ja som väčšinou okolo obeda doma, venujem sa teda aj rodine, ale aj po večeroch. Ja snažím sa to čoraz viac tak mať, aby som mal tie dni v týždni, kedy po obede už nemám tréningy. Momentálne som to tak na nejaké 2 dni v týždni sa mi to podarí a vtedy sa im venujem. Ale veľa sme spolu na tréningu. Malý má 3 roky, chodí k nám na pohybovku, čiže som tak na poli v práci a na poli s ním, ale teda ja to netrénujem, trénuje to brat. Takže som tam s malým, som s rodinou, ale som aj v práci. Mala chodí inde, zase na krasokorčuľovanie, takže chodím tam s ňou a snažím sa jej ukázať, že je to normálne športovať a nech to vie, že treba sa hýbať. Čo by si povedal ako odborník na situáciu, kedy rodičia majú vzťah k športu, avšak ich deti nejakým spôsobom neinklinujú k pohybovej aktivite? Ja si myslím, že toto je veľmi ten rodič dokáže strašne ovplyvniť. Tak ako učiteľ ovplyvní dieťa, tak ten rodič samozrejme ovplyvňuje najviac. Čiže ak to dieťa, nevravím, že silene treba nútiť brávať na nejaké tréningy, ale ten rodič to dokáže určite ovplyvniť. Ale ak aj nemá, lebo sú deti, ktoré proste nikdy nebudú pohybovo nadané, alebo to nechcú proste robiť od malička, tak treba podporiť v tom, čo asi chcú. Sú umelci, môžu byť umelecky založení. Že by som to nechal tak, že nechať ten voľný priebeh, je to také ľahšie asi, ako do niečoho nútiť tie deti. No.
Takže to by sme aplikovali aj v opačnom prípade, kedy by rodičia neboli športovo zameraní a deti by naopak mali túžbu sa Určite, športovo... tak treba podporiť dieťa vo všetkom. Dneska je taká doba, že veľa rodičov myslí skôr na seba ako na deti, takže možno si ubrať zo svojho a podporiť dieťa. Či už teda je to v športovom alebo nejakom inom zámere, že asi na to máme tie deti každý, že nemám deti, aby som sa fotil na Instagrame s nimi, ale mám dieťa, aby som ho nejak vychoval a k niečomu doviedol. Takže venovať sa tým deťom určite ten čas si nájsť pre ne. Typickým kvetom pre september je práve astra, ktorá je veľmi dominantným kvetom práve v našich záhradách. Náš región je charakteristický práve týmto kvetom a v tomto období nájdete tieto odtiene od purpurovej cez fialovú až po rúžovú. Tieto akvarelové odtiene dokážu nádherne toto jesenné alebo predjesenné obdobie zosviežiť. Ďalším kvetom, ktorý je veľmi zaujímavý, je campanula a táto kvetina je charakteristická hlavne pre letné obdobie. Kvet je súkvetí a zaujímavé je to, že koniec tohoto súkvetia tvorí jeden zvonček, ktorý je nádherného, romantického a pravidelného tvaru. Čo také všeobecné, priemerné dnešné dieťa vo veku od 9 do 15 rokov? Ako sú z tvojho uhla pohľadu na tom? Hlavne teda pohybovo a s pohybom aj nejaké... Pohybovo zrovna táto generácia je veľmi na tom zle. Určite, je to cítiť, lebo trénujeme aj s hokejistami, čo nazvime ich profesionálni športovci alebo s futbalistami a tá generácia je na tom akože zle. To, čo my sme, pre nás bolo bežné, tak oni teraz musia tvrdou drinou dosahovať, čo nie je podľa mňa úplne normálne. A bohužiaľ presne táto generácia je postihnutá, ovplyvnená aj slávnym covidom, že tieto decká boli dlho zatvárané doma, aj keď možno chceli chodiť von, oni nemohli. Chceli športovať, nemohli a je to ovplyvnené. Dneska kotul dozadu je úplne tabu na školách, že to je veľmi minimum detí. Premed to sú už iba profesionálni gymnasti, čo my sme, moja generácia, tak my sme to robili vonku pred barákom len tak, sme skákali salta, dneska sú to deti, ktoré sú naozaj profesionáli, ktorí dokážu skočiť salto, čo je, nie je to asi dobré, no. Do budúcna pre tie deti určite nie. Robko, ty sa venuješ umeleckej tvorbe. Áno. Naozaj vytváraš krásne umelecké diela, niekedy na počkanie, niekedy sú to naozaj projekty, ktoré sa pripravujú dlho týždňov. Aký je tvoj vzťah k pohybu a k nejakej športovej aktivite? Ja musím pravdu povedať, že zaujímavú otázku si dal, že čo ak teda je rodič aktívny a dieťa nie je aktívne, alebo nechce byť aktívne. Musím pravdu povedať, že pre mňa bol vždycky šport otrava, to poviem otvorene. Nie preto, že som k tomu nebol vedený, ale preto, že ja som vnímal svoju pridanú hodnotu úplne iným smerom, ale že úplne od detstva. Takže vždycky som kreoval a vždycky... A pre mňa ten čas bol stratený čas. Takže všetok čas, čo som mohol dať, tak to bolo práve do kreativity. A potom človek, ako keby zrel a starol, tak zrazu si uvedomil, že ten návyk je trocha aj na škodu, lebo je to výborná forma psychohygieny. Takže podľa mňa ten človek prejde tými fázami, kedy dospeje do toho, že ten šport a ten pohyb je dôležitý. Otázka je, že čo je nútené, ktorý typ športu, že či ten človek zistí, ale naopak, že čo má geneticky dané, že je pre ňo prirodzené. Takže pre mňa je to práve možno, že beh, alebo skôr taký ten kardiotréning, že rozbiť sa skôr touto formou, že naozaj prísť niekde a absolútne si vymazať hlavu, či už v prírode, alebo možno na tom bežiacom páse. Takže je to o tom, že niekto zistí niečo skôr a niečo neskôr. Je to také strašne zaujímavé, ale na druhej strane ma to možno, že mrzí, že sa moc motáme okolo detstva, lebo podľa mňa detstvo nie je jediná fáza života človeka. A tam by som sa možno spýtal práve hostia to, že ako vníma momentálnu situáciu, aj keď samozrejme vieme, že deti zasiahol COVID a tých dospievajúcich, ale na druhej strane sú tu dôchodcovia, alebo sú tu ľudia, ktorí sú už v dôchodku a veľmi často v aktívnom dôchodku. A ja to viem aj cez mojich rodičov, že naozaj nechcú byť tí, ktorí sú doma a sú zavretí, chcú byť možno v spoločnosti, chcú byť v pohybe. Ako ty vnímaš, Luky, ten trend toho dnešného vývoja tejto komunity, alebo
tejto vekovej kategórii, že či nie je dôležité sa starať aj o nich. Určite a priznám sa, že je to v našom hľadačiku presne to portfólio našich cvičení orientovať aj týmto smerom, pretože títo dôchodcovia, môžeme ich teda tak nazývať, dúfam. Seniori, možno, že... Seniori majú viac voľného času, možno ako my pracujúci, alebo teda tí mladší, čo máme malé deti a tak. A preto sú aj tí seniori možno ideálni na vyplnenie voľného času v telocvični, ale aj oni to rovnako potrebujú. Takisto ako deti sa potrebujú hýbať, aby sa lepšie cítili, aby ich nebolo chrbát, tak určite aj tí seniori sa dokážu a chcú hýbať. A je pravda, že momentálne sa seniormi fakt začínajú stávať tá aktívna generácia, ktorí boli naozaj naučení bicyklovať, behať, lietať, športovať. Čiže určite je toto do budúcna cieľová skupina, ktorú chceme k nám dostať. A viesť im tréningy. Určite to, možno, že to bude ešte ťažšie ako s tými deťmi, ale určite to nie je nemožné a určite je to potrebné. To si myslím, že vie každý. Takže dobre, že si to spomenul a určite sa k tomuto chceme dostať a venovať sa aj týmto seniorom. A jedna vec možno, čo s nami ešte stále žije, že veľa ľudí si myslí, že keď si pôjde vonku zabehať, tak všetci na nich budú pozerať a budú si s nich robiť možno srandu a tak. A ja stále vravím, nie je na to dôvod, aby si niekto... Môžem si srandu robiť ja, keď idem behať, môžem si robiť srandu z tých, čo sedia na terasách, lebo oni sedia na terasách a nič nerobia. Ja robím niečo pre seba. Čiže možno, že je to ešte tak celkovo v nás Slovákoch zakorenené niekde hlboko, že oni na mňa budú čumeť a ja to robiť nechcem. Voňavé rozhovory z kvetinárstva Silencia. Chodia ku vám aj napríklad, že rodiny, že ako keby celé rodiny, že viem si predstaviť, ja mám mojich rodičov, ktorí sú starí rodičia, majú vnúčku, viem si predstaviť, že by ju zobrali v rámci jedného večera, povedzme, do pohybového centra, že nie iba rodič. Máte aj takéto možnosti? Máme, pracuje sa na tom ešte viac, aby sa to dalo, že naozaj všetky tie generácie by cvičili naraz. Samozrejme je to ovplyvnené priestorom, lebo museli by sme mať nejaké 3 sály, aby sa to dalo, že aj starý rodič, dajme tomu, a ešte aj vnúčatko cvičiť. Ale robí sa to u nás a chodia takto aj k nám, že príde starý rodič s vnúčatkom si zacvičiť. Najprv cvičí vnúčatko, potom zostane cvičiť starý rodič, takže je toho dosť málo takýchto rodín, ale deje sa to. Takže to sme radi, že je na čom stavať asi, lebo chodia tak. My budeme dnes Robkom inšpirovaní, pretože aj on bol inšpirovaný tebou. Je to taká vzájomná inšpirácia, kde možno mimo dnešného dňa inšpiratívneho nasávaš inšpiráciu, pretože ja si myslím, že takisto dávku inšpirácie, či už pri tréningu, pri športovaní a pri všeobecnej činnosti človek potrebuje. Tak kde čerpáš inšpiráciu? Všetky tie novinky sú jednoznačne sociálne siete, už tu spomínané. Čiže určite je tam veľa, treba to dobre odfiltrovať, ale určite hlavný zdroj motivácie, ale zdroj tých noviniek a inšpirácia ide zo sociálnych sietí dneska. No. Že tie knižky sú nejaké dané a tam sa to až tak nemení momentálne, ale sociálne siete sú plné, môžeme tam sledovať ľudí z celého sveta, ktorí sú naozaj inšpiratívni, robia aktivity rôznym spôsobom, takže určite sociálne siete jednoznačne. Keď si načrtol omylom aj to moto, motiváciu, máš ty nejaké svoje osobné krédo alebo moto, ktorým sa nie len v športe, ale aj v živote riadiš? Taká tá klasika, nevládzeš, pridaj. Asi poď ďalej, že všetko sa dá. No. Akože nie je to nejaké ucelené motto, ale proste všetko sa dá, keď sa chce a dá sa to, fakt to sa to dá. Takže aj myslím, že to dokazujeme v tom, čo robíme, že zo začiatku, keď sme začínali, boli prsty hore, smiechy, že na čo to ideme robiť, prečo však to môžu robiť samé deti a myslím, že teraz to vidno, že to zmysel malo, že sme sa nenechali vysmiať a zastrašiť a nevzdali sme sa nikdy. Keď sme pri tej motivácii, alebo ak ešte zostaneme pri motivácii, tak máš nejaké motivačné metódy, akými motivovať práve deti, alebo možno aj spomínaných seniorov, lebo ja si myslím, že obidve tieto vekové kategórie, a nie len teda oni potrebujú motiváciu. Máš nejaké overené finty, tipy alebo triky? Keby existovali, tak myslím si, že keby to bolo niečo overené, čo funguje na každého, tak to robí každý. Lebo naozaj každá osoba, každý človek je osobnosť.
Takže na každého pôsobí niečo iné. Na niekoho komunita, že idem cvičiť, lebo je tam ten. Na niekoho viac pôsobí to, že tam je menej ľudí. Akože nič overené, čo na 100% funguje, nemáme, ale tých variant je veľa, čo používame. Že je to fakt, u nás myslím si, že najviac zohráva to, že sa tam všetci poznajú a ide na ten tréning s radosťou, či dieťa, alebo dospelý len kvôli tomu, že tam bude mať kamarátov. Ktoré aktivity sú deťom najprirodzenejšie a teda sa najrýchlejšie naučia? A ktorá skupina pohybov, súbor pohybov sa deti učia najťažšie? Za mňa najťažšie, akože keby som to z toho uhla, keď ja mám niekoho niečo učiť, tak také najťažšie je pre mňa plávanie. Veľa detí sa bojí vody, čiže naozaj je tam najprv ten súboj s tým, aby sa nebáli tej vody, čiže vtedy som ten otecko ich. Na tých lyžiach je to také, tam vyslovene, keď im dáš ten návod ako a dovedieš ich tými hrami, aby sa teda smiali a pochopili to, tak to ide veľmi rýchlo. Mňa tiež baví veľmi a stáva sa to pri všetkých aktivitách, ktoré robíme, či plávanie, či lyžovanie, snowboardovanie, alebo aj teda tie pohybovky, že prídu dieťa a vidí, že ledva chodí v lyžiarkách a že ako už si stal na lyžoch? Jasné, ja už viem lyžovať. Hovorím, paráda, tak poďme sa lyžovať. Po pár minútach zistíš, že on sa vie lyžovať, ale na telefóne, alebo teda na počítači. To sú tiež také zábavné, ale tak deti to tak berú. No vie to, síce nie naživo, ale dokáže. Teoreticky. Teóriu ovláda, aj prax na počítači. No. Voňavé rozhovory z kvetinárstva Silencia. Na tréningoch a pri procese máš väčší problém pri komunikácii s deťmi alebo s rodičmi? S rodičmi. To všetci vedia, určite každý, kto to bude počúvať a pozerať nás, tak dá za pravdu, že jednoznačne s rodičmi. Rozprávali sme sa o tom spolu a myslím si, že je to fajn spomenúť, že práca s deťmi je nádherná. Je skvelá, je úžasná, len každé to skvelé dieťa má toho svojho rodiča, ktorý to čiastočne kazí, no. A hlavne tú komunikáciu. Že rodičia, nekazte to. Prikyvujte trénerovi, že je to dobré. Samozrejme, keď to je dobré. Hej. Ja si myslím, že v aktív týme, aktív arene je to dobré. Možno, že na záver, čo mi vyplynulo, by som ja rád za seba povedal, že budujte komunity, budujte zdravý pohyb, zahadzujte strachy, a ťahajte si do života nielen pohybové, ale aj iné radosti, možno že aj vďaka aktív týmu. Zostaňte naladení a všetky informácie môžete nájsť aj na spomínanej ich facebookovej či instagramovej stránke, ktorá znie... Facebook je Aktív Arena, Instagramov je viac, Aktív Ski alebo teda Aktív Arena. Podľa zamerania. Podľa zamerania, čo chcete viac. No. Jasné. Tešíme sa. Nuž teraz už iba privítajme Robka a jeho krásnu kyticu. Tada! No tak sa neobzeraj, Luky, už to ide. Budem radšej na teba. Tak to ti dám ešte. Tak je, tá z tej strany. Nevidím. Wow, krásne. Ja som teda popravde dlho rozmýšľal, že ako veľmi mi pomohol ten totálne kratučký rozhovor na začiatku, popravde, lebo naozaj vždycky tu ide o minúty pre mňa, lebo je to veľmi rýchlo to utečie ten rozhovor. Ty si povedal, že chýba dneska taká tá ľahkosť aj tým deťom, že aj pri tej výchove, aj pri tej komunikácii, aj možno aj pri tej komunite. Ja som chcel urobiť takú, že komunitnú kytičku, ako si možno predstavujem to, čo chcete odovzdať vy ľuďom, nejakú pozitívnu energiu, schopnosť spolupráce, schopnosť nejakej expanzie, niečoho príjemného. A zároveň to tvorí nejakú harmóniu, nejaký ten celok. Ja som ani nevedel, že máte farbu fialovú-modrú, ako keby žltú, no. A žltú. Aj keď sa teda vysielame v septembri, tak tá kytica skôr pôsobí tak letne. Ale rozhodol som sa hlavne kvôli tomu, že je to proste skôr o pocite, čo vyžaruje ten tvoj projekt, ktorý by mal napredovať. Takže dúfam, že sa v nej nájdeš, že nájdeš v nej tvoj projekt. Ja vám prajem veľa šťastia. Naozaj ten projekt prináša iba radosť a dúfam, že aj tá kytica bude robiť radosť. Ďakujem pekne. Krásne, Robko. Ďakujem krásne. Ďakujem. Neviem sa vynadívať na to naozaj. Som ťažšie vnímal, lebo som stále tam videl niečo, čo ma nové zaujalo. Čo tiež akože evokuje v tom, čo robíme, že stále sa snažíme zaujať niečím, takže
Ďakujeme veľmi pekne Robkovi za opäť úžasnú kyticu. Ďakujeme našemu ctenému hosťovi Lukimu za zdieľanie informácií a aj motivácie. Ďakujeme veľmi pekne celému dnešnému, ale aj štandardnému štábu za skvelo odvedenú prácu. A ďakujeme aj vám, ctení naši diváci, že nás sledujete, podporujete nás komentármi, lajkami. Ďakujeme veľmi pekne, že aj navštevujete osobne toto krásne kvetinárstvo a že roznášate vďaka našim kvetinárkam, ktoré tu pracujú a našemu tímu radosť všade tam, kde s kvetmi z gratulačného kvetinárstva Silencia prichádzate. Takže ďakujeme všetkým veľmi pekne, majte sa krásne, píšte básne a rozdávajte kvety. Pa! Sledovali ste voňavé rozhovory z gratulačného kvetinárstva Silencia v Martine. Kytice a aranžmány pre všedný deň, výnimočné udalosti alebo veľkolepé eventy vám radi vytvoríme na mieru podľa vašich predstáv. Nájdete nás v Martine, nedaleko hotela Turiec. Ďakujeme za sledovanie. Už čoskoro sa môžete tešiť na nový diel voňavých rozhovorov.